Zuzka Mundlíková! Úžasné, no, ty naše ľudové pesničky jsou ale krásné. Ďakujem krásne, boli ste úplne úžasní. A tuto na mňa čaká nejaký krásny darček. Ďakujem pekne, Vlasta Mudríková. Tak to som ja teda. Ďakujem pekne. No krásne ten mal boli, áno. Tak priatelia, a za chvíľočku príde za nami taký rodinný klan od Topoľčian. Je to skupina, ktorá taktiež dodá vždycky hodne energie, tak ako pred chvíľkou Vlastička Mudríková. Prichádza skupina David Band! Poďte, chlapci! Ja som sa dozvedela, ja teda viem, že stále koncertujete. Dostať vás sem bolo opravdu vyčerpávajúce, pretože máte stále naplnený program. Ale dostali sme vás sem, čo sme veľmi radi. Ale dopočula som sa, že máte krásne CDčko, za ktoré dostanete ocenenie zlaté. Povedz nám k tomu niečo. Takže dostaneme čoskoro zlatú platňu, lebo sa že najviac predáva naše CDčko, naše hity, kde si včera bol, pomaranče. Čoskoro bude akcia, kde bude zlatá platňa odovzdaná. Takže blahoželáme a teší nás to. A teraz sa budeme tešiť na krásne pesničky vo vašom podaní. David Band!